Zdravím vás, moje meno je Robo a vitajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu venovanému všetkým lovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a tou našou dnešnou témou je zo života mačkára. A našim hostom je Katarína Báliková, chovateľka exotických mačiek, perských mačiek, Devon Rexov, dobre si pamätám, ano. a zároveň aj posudzovateľka na výstavách. Ďakujem, že ste si našli čas. Jasne, ďakujem za pozvanie. A ešte okrem toho som aj organizátorka mnohých výstav mačiek na Slovensku, čo sme minule spomínali. Jasne, to bolo v poslednom podcaste, <laughs> takže ti poviem, že ľudia už budú vedieť, ale ďakujem. A čo sa týka mačiek? Vy ste dlhoročná mačkárka. Aby som povedal, že aj jedna z prvých chovateľiek, ktoré sa tomu na Slovensku začali venovať z profesionálnej úrovne. A mňa práve celkom zaujíma, ako to bolo v minulosti. Lebo chovateľstvo je stále v, vo vývoji, neustále sa snažíme zlepšovať. Aké boli začiatky vlastne? Z začiatky boli úplne zvláštne, lebo viem, že keď sme tú prvú mačku z rodokmien, ja som sa kúpal v nejakom roku 96 a vtedy aj zohnať nejaké kvalitné krmivo, nejaké rady o chove mačiek, ako sa o ne starať. Moc toho nebolo. Niečo vám povie ten chovateľ mačky, od koho si tú mačku kúpite, pokiaľ je teda normálny a zodpovedný. Ale vlastne v obchodoch ešte bolo minimálne druho nejakých granul. Nehovorím ani o konzervách pre mačky. Väčšinou sme ešte často aj zo zahraničia si dovážali nejaké konzervy pre mačky, suché krmivko, potom takú Podstielku pre mačky, keď ste potrebovali do Dva. záchodu pre, pre tieto zvieratka vaše doma? tak viem, že som za pár rokov vyskúšala všetky druhy podstielky, aká existovala v obchodoch, aká sa len dala kúpiť, kým som teda prišla časom na to, že ktorá tá podstielka mi najviac vyhovuje, mne teda aj, aj mojim mačkám doma. Mm -hmm. Takže tie začiatky boli ozaj, že také zvláštne, kým teda postupne už sa obchody lepšie zásobili a už ste si mohli všade zohnať široké spektrum krmí, či suchých, či konzerv, alebo teda aj ten piesok do veciek pre mačky. A potom plus aj tie ďalšie rady o chove mačiek, prišiel internet, knihy, publikácie, mm. takže potom sa to už časom nejak zlepšilo. Áno, chovateľstvo sa neustále zlepšuje, ale to je to super. A v globále v minulosti granuly alebo celkovo to nutričné zloženie to zďaleka nezodpovedalo tomu, čo vieme teda v dnešnej dobe a to, že mačka je teda mesožravec. A tie granulky a konzervy asi v minulosti teda boli skôr také vegetariánske, by som no, to minimálne nazval. Určite boli boli také všelijaké, viacfarebné a ja neviem koľko to, či to nejaké meso ozaj obsahovalo, aké boli. No ale boli sme šťastní, že sme vôbec zohnali nejaký ten druh, nejaký druh tých granul pre mačky, alebo by sme aspoň čo si mohli nasypať, lebo teda občas je jasne, že sme doplníte mačke, môžete doplniť meso, je to mesožrávec, nejaké kurča, hovedzinu, ale v podstate kvalitné granule máte, dá sa povedať, plnohodnotnú strávu, ktorú mm. doplňate len teda tým mesom alebo tými konzervami. No, ale tak som šťastná, že vlastne dospelo celý ten vývoj, dospel do situácie, keď nie, že máte či na trhu, alebo na internete mm. máte možnosť si vybrať veľa, veľa, druhov kvalitných či suchých krmív alebo mm. konzerv, alebo čo Osobne potrebiete. som, ja napríklad zvedavý, kde bude to chovateľstvo na Slovensku nejakých 10-20 rokov, pretože ja tak intenzívnejšie robím 5 rokov v chovateľstve a už za ten čas som si všimol, že naozaj, že mnohé značky odišli, alebo teda sa postupne vytratili, ale mnohé značky inovovali, vylepšujú sa, zistujeme nové a nové veci ohľadom chovu týchto zvieratiek, každého jedného druhu, keď to môžem takto povedať, a rovnako tak aj o tých mačkách. A no. uh, mačky sa čoraz viacej dostávajú do popredia. Už to teda není len to zvieratko, ktoré nám loví myši na dedine a všetky nevíne vtáčiky a podobné <laughs> veci. Všetko, čo chytí, je to predsa len predátor. No. predátor. Jak veľa ľudí to má za zlé. To Viete čo, že on ta, taká je príroda. Život v prírode je takýto. No keď si pozriete nejaký z Afrike prírodopisný film a je vám ľúto, že tam nejaký ten lev u, uloví antilopu, mm -hmm. ako poplačete si na ňom na druhú stranu, ale on tam má deti hladné, tak potrebuje aj on tu si spapkať. Aj, takže no, je, je, to, príroda. je to všade, je to príroda. s tým nič neurobíme. Globál, ne? v globále mali by sme si asi my niekedy skontrolovať naše chladničky. Koľko druhov zvierat sa tam nachádza, že Al Bohu? Asi tak. Takže niekedy ta, asi takéto zrkadlo je fajn si nastaviť. Mačky sa so dost stávajú do popredia. Určite, ja to už vidím teraz. Ako, keď ja som v tom 96. roku mala prvú mačku v byte, tak som možno poznala piatich ľudí, sme mali aj takých členov v klube, čo sme začali fungovať, ktorí takto mali mačku v byte. Dnes v súčasnosti mám v tom klube vyše 100, 100 ľudí, 100 členov, ktorí sú už chovateľia. A na druhej strane, všetci moji kamaráti, ktorí chodia ku mne domov, každý, koho poznám, už má mačku. Hej? Ono možno to je tým, že teda prišli ku mne do mesta, mala mačku, či si kúpili odo mňa, ale kúpili si od niekoho iného, ale fakt v podstate v súčasnosti aj ku mne, keď chodí na návštevy, chodia všetci, iba tí, čo majú mačku. A každý mm. môj známy má mačku, môžem povedať. Tak ono je to nákazlivé teda. <laughs> a to v dnešnej dobe to je nebezpečné. E, je to hlavne no. preto, lebo čo si myslím v súčasnosti, mm. mačku máte najideálnejšie zviera do bytu. Teda okrem toho kľudne fajn sú rybičky, možno aj pavúky sú dobré, alebo nejaké jašteričky. Ale ja, ja neviem, no, ja sa skôr sa pomaznám a potulkám sa s mačkou. Ako s pavúkom napríklad alebo s jaštericou? To iba na margo toho, že som sa predtým rozprával, že ja chovám pavúky, ale ja sa priznám, že ku mne keď príde nejaká návšteva, tak... tak nie, nie, nechcú sa zmazať, nechcú, nechcú sa nechcú pavúky ani... ani ja ja sa zase teším všetkým mojim návštevám, aj mačky sa im tešia, pretože ku mne keď príde návšteva, mačky sa zbehnú, hurá, prišli ľudia, prišla návšteva, bude sa hladkať. A taká návšteva vytešená ide a proste vy vymazná tie mačky. No a týmto som vlastne chcela aj povedať to, že v súčasnosti teda je podľa mňa tá mačka tým ideálnym domácim živočíchom. Hej, ako domácim miláčikom, pretože ľudia sú uponáhlaní, robia od rana do večera, pff, niekedy chcete ísť večer do reštaurácie, do kina, už konečne teda, už keď nám pominula korona, chcete ísť na dovolenku, na víkend, na chatu, cestovať. Tak v tomto je, myslím, tá mačka ideálna, pretože máte ju doma, nemusíte ju chodiť venčiť, už zložíte jej kvalitné kremivo, není ťažká starostlivosť pre ňu, teda čo sa týka zdravia, dokážete vyčistiť po nej ten záchode, keď tam ide. Mačka je čistotná, je voňavá, je príjemná, je inteligentná. A pokiaľ ste dlhšie v práci, Mačka si to prespí. Mačka prespí 18-20 hodín denne. Vlastne ona funguje s vami doma, v podstate, keď vy fungujete. Hej, takže ja ráno, keď stanem... 18-20 hodín? No, prespí. No, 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 ja veľa spím, ale na toto sa zďaleka neťávam teda. No. Ale to všetky mačkovité vytáš, mi v podstate. A tie v Afrike, ano. teda, než si idú niečo uloviť. Hej, hej. Takže oni vlastne vstanú ráno, keď ja vstanem, vstanú aj tie mačky. Prípadne, keby som si prispala trošku, tak už chodia a budem a že už stávajú, teda už je dosť hodín, už by si mohla stať a dať nám tie raňajky a vyčistiť záchody. Takže vlastne človek ráno vstane, vyčisti záchody, nakrmi tie mačky, skontroluje každú jednu pohľadka, mm. skontroluje, pozrie sa na ne, že či teda niečo s nimi nie je, lebo pokia sa náhodou stane, že keď aj máte viacej tých mačiek doma že niektoré vám neprije na tie raňajky, viete, že to není v poriadku, či náhodou nie je chora, alebo sa niečo nestalo. Pokiaľ máte tu jednu vašu, tak viete, či sa správa dobre, keď ráno dobehne, naplnete aj misku, či príde, či tam šťastná si chrumkanstej z tej misky, to, čo je dáte na raňajky. A ja mám ešte jednu otázku, lebo ja som hneď sa zastavil pri tom, a samozrejme som počúval, ale pri tom budení, že ako budí taká mačka? <laughs> Uh... Mňauka, alebo, alebo viem, že mm, zo som videl video, že oni zvyknú tak fackať toho človeka. Uh -huh, uh -huh. A keď dá facku taká 10-kilová mačka, nejak... <laughs> <laughs> oni nefackajú, to sú také tie videá, také veľmi milé ale väčšinou ona vybehne, fakt vyskočí na vás posteli. A pokiaľ spíte na chrbte alebo na boku, tak si na vás lahne a že vás hypnotizuje tvárov. tvárou. Hej, díva sa vám do očí, proste čaká, že kedy sa človek zobudí. Pokiaľ sa nezobudíte, tak ako bude, môže pumpovať nohami, alebo fakt vás pomaly škrabka, ale jemne ako, že nie som doškrabaná, že mám ráno mačky budia, hej, že šrámi cez tvár, ale jemne labko vás normálne capka po vás škrabka, že ako už stávaj, že už teda by bolo dobre dať nám raňajky, lebo tak ako na to čakáme všetci. Vstávaj, tri na raňajky. <laughs> to, toto bol tiež inak dobrý obrázok, ktorý som našiel na internete. Aj sú, sú mačky taký alebo máte mačky, ktoré sú taký naozaj, že skoré rané vtáčatá? No našťastie moje mačky si zvykli na môj systém života, mm -hmm. ako ja fungujem, aj na, teda máme ten režim dňa nejaký spolu uspôsobený. Ale teda stalo sa, že som predala mačku kamarátke a... Uh, u mňa mačka normálne funguje, všetko v poriadku. Ju začala skoro ráno budiť. A ono funguje čím ďalej, skôr ju budí ráno. A tým, že ona jej dovolí ju budiť, no tak teraz o tretej noci stane, aby mohla mačku poškrapkať a dať jej jesť. Hej, ale to už si ju ona rozmaznala a zle vychovala. Pokiaľ zase mm. tú mačku zoberiem, ja zoberiem si tú mačku k sebe na prvý chovu, mňa nechá spať aj do rána do 7, do 8 a čaká, kým dostane raňajky mm. o 8, hej. takže to už je potom, ako si tú mačku u seba doma naučíte, keď si ju vezmete. Uh -huh. Učenie mačiek alebo celkovo výchova. To je, to je ťažká téma podľa mňa a mačky aspoň tak celkovo spadajú do, do kategórie alebo skupiny. Veľa ľudí ich označuje, že oni sa absolútne nedajú vycvičiť a je dôležité ich jednoducho rešpektovať také, aké sú, čo je niekedy ťažké asi. Je to tak, ale preto vlastne si človek zoberie mačku iba taká osob, osobnosť a rozumná inteligentná, ktorá dokáže tú mačku rešpektovať a vie sa jej aj prispôsobiť. Mačka sa nám v časti prispôsobí, ale v mnohom my aj ten náš život musíme prispôsobiť tej mačke. Tým, že jej neprikážeš, tu si sadni a tento urob a tam, tam nechoď a nič nesprav proste. Neprikážete jej, kde si mal naláhnúť a kedy má ísť na záchod alebo hej, tak, také voláčo, kedy nemám raukať. Že musíte ju ozaj na to tú povahu, aby ste prijali tú povahu mačky, ako ona funguje, ona sa vám potom veľmi odvďačí. Lebo keď sa naštartujete na ten rovnaký režim, že ráno si vstanete, nakrmíte mačky a potom už máte vegač večer pri telke, na sedačke pri, je, sedí pri vás tá mačka, vrnká vám, vy ste šťastní, vás to ukludňuje zo stresu, z práce, zo všetkého, z politiky alebo z čoho máte nervy, takže taká dobrá, taká mačka si tam pri vás povrní a vás to ukludnie. To je úplná paráda. A mačky sa využívajú aj pri nejakej terapii? Je tu aj felinoterapia pre mačky, že, lenže to už musíte mať špeciálne mačky s dobrou povahou, ktorú dokážete priniesť napríklad do nejakého domova dôchodcov k starším ľuďom, aby teda tá, mohli si tí ľudia pohľadkať. Viem, že to už funguje niečo u nás na Slovensku, viem, že viacej v Čechách. Ja som bola párkrát napríklad v škôlke s mačkami, ale to som vybrala z domu o také té mačky, čo majú tú povahu, čo tak nespanikária pri tých deťoch. Viem, že sa budú dať pohľadkať a že sú také, že salamistické tým charakterom ale že som mohla doniesť 5-6 maček do tej škôlky, priniesť ich deťom, aby mohli ich deti uh, akože pohľadkať a chvíľku sa s nimi pohrať. Len ako bolo dôležité tým deťom vysvetliť, že nemôžu kričať, nemôžu behať, naháňať sa, dupotať, že keď v si budú chodiť okolo tých mačiek, tie mačky budú pri nich, budú sa s nimi hrať a dá sa to urobiť. Ej, že a aj tato systém. Je dôležité vysvetliť aj deťom, keď si už zaobstaráme mačku k nám domov, alebo ideálne ešte predtým, prekonzultovať to s tým dieťaťom. Toto určite, pretože mačka nemá rada hlu, nejaké dupotanie, nejaké naháňanie sa, takže... Ale tým, že vlastne... Ja, ja tomu hovorím, ona je taký dobrý... Aj, aj, liek pre domácnosť, pre každú, či máte manžela, deti alebo čo. Tým, že máte tú mačku, si dáte pozor, aby ste doma nekričali, aby ste sa nevadili. Nekričíte na deti, nekričíte na muža, lebo mačka sa zlakne vtedy, hej, keď akože zvýšite hlas. <laughs> tak chcete, aby mala pohodu mačka, tak máte pohodovú domácnosť. A keď sme pri tej jednej mačke, keď sa už rozhodnete ju kúpiť, akože super domáceho miláčika, ktorého nemusíte vonku venčiť, môžete večer dostať dlhšie v tej reštaurácii alebo v kine a nebudete sa trápiť, že treba ju vyvenčiť alebo že šteka a obudú, susedia budú nadávať že ešte nie ste doma. Takže tá mačka na to ideálna, alebo ešte možno je taký veľmi dobrý nápad mať mačky dve. že, že niek, alebo dve, alebo tri, ale tako, že fakt, že dve, keď to chcete len ako domáceho milančika, vtedy už vôbec nemáte vyčitky svedomia, že sa dá kde zdržíte, alebo teda niečo, že nebežíte do k tej mačke, alebo že možno len na víkend odbehnete v sobotu ráno, odídete, v nedelu večer sa vrátite a tie dve mačky necháte samia doma. Pokiaľ im zabezpečíte vodu, granule, ten záchodík a tie mačky aspoň jedna a druhého parťáka sa spolu zahrajú a že sú pohodovejšie. Že že mám to vyskúšané od viacerých ľudí, že treba sme len jednu mačku, ktorá bola taká nejaká nervná a nevedeli si s ňou dať rady a nevedeli sa nastaviť nejaký ten režim. A pokiaľ jej kúpili nejakú partiak alebo zaobstarali, hej, môžete zobrať mača z ulice, hoci aké, nejaké plemeno čistokrvné, e, ozaj, alebo z ulice, alebo teda iné plemeno, ako máte doma, len teda treba sa poradiť, že či sa teda tie mačky znesú so sebou tak to je vtedy je to najlepšie, že mať treba z tie mm -hmm. mačky dve doma a máte úplný kľud. Ja by som sa ešte spýtal režim s mačkou. Ako si ho nastaviť? Staneme, dáme mačke. Psi sa krmia aj jedenkrát denne v podstate. Pri mačkách je to troška iné. Ako riešite krmenie mačiek vy? Uh, mačky vlastne majú nonstop na nasypané misky s granulami a s vodou. Mm -hmm. Ako musia, musia mať prístup celý deň. Mačka nie je ako pes, že sa teda má iný, iný systém celý trávenia aj všetkého aj stavobiteľa, takže ona, mačka sa nenáje naraz, ať jej to vydrží. Mačka si chodí tie granulky, priebežne čobka cez deň, keď sa prebere, čo by som tak porobila, som ja mačka, idem si čobdu dve, tri granulky, dám si trošku vody, umiem si labu, pospím si, ponaháňam sa, potom za dve hodinky zase si idem nejakú granulku. Takže pri mačke je dôležité mať teda tie granule v miske celý deň, a takisto aj čerstvú vodu. Okrem toho už, ako, ako sa naučiť, napríklad ja doma zvyknem vlastne každé ráno, keď stanem, tak tie mačky okrem tých klasických nasypaných granul dostávajú ešte vlhké krmivo, to je buď meso alebo konzervu. Mm -hmm. Takže to dostanú ráno a dostanú to aj večer. E, keď dik je viacej. Pri mačkách sa dosť často skloňuje, že aká je to konzerva. S týmto aspoň ja som sa veľmi často stretával, pretože moja mačka je iba kúsky v želé, alebo niekoho mačka je zase kúsky, kúsky v, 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 v. omáčke, v šťave, v omačke. No, nie, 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 niektorá niektorá len pomleté, Áno. <laughs> čo najviac ide u vás? No u mňa ide hlavne, hlavne meso a potom také, že... Uh, Také 100% tie meso, mesové konzervy, mm. také, že čo majú, čo, alebo respektíve, čo majú najväčší obsah mesa. Mm. Ale tým, že mám viacej tých mačiek, každé chuti iné, tak dostanú viacej druhov. Dostanú aj v tej šťave, teda aj v tom <laughs> žele, aj to čisté meso, aj to, tú konzervu takú mesovú, čo v podstate akoby by paštékovo, alebo takú mm. nejakú pomletu. Takže lenže ja som teda špecialita, lebo mám tých mačiek viac. No. Troška viacej a troška viacej teda aj zjedia. <laughs> A viem, že ste spomínali, že dávate mačkám teda meso. A toto bola napríklad aj otázka, ktorá smerovala pred na mňa, že či to pre mačku nie je nebezpečné jesť surové meso. Aký máte na toto názor? No, doporučuje sa, alebo teda ja čím kremím, tak je to hovedzie meso. Mm. Surové, ale musím neskôr premrazené v mrazničke. Hej, ja som 2-3 dní, takže ja si kúpim z času na čas 40-50 kg hovedzieho mesa. <laughs> Na, nakrájam ho na menšie kostičky do sáčkov, do mrazáku, to mám tak na pol dňa prácu, že mi prídu ešte kamošky pomôcť, napchám mrazák mesom a potom každý deň už iba večer vyberiem ten väčší sáčok, jeden z mrazáka, rozmrazím a ráno mačky môžu dostať. Inak je vtipné u mňa, lebo tým, že mám aj teda perské exotické mačky mm. Demodaxi, tak tie perské mačky hlavne majú radi toho vedzie meso a devondrexy si majú radšej konzervy. Hej? Hmm. Ale mimoriadne mám jedného Devondrexa, ktorý žerie meso, ale mám jednu peržanku, ktorá žerie len konzervy. No. Takže to je také... Možno ako si ich naučíte od malička, alebo, alebo je to mačka, tak ona si vyberie, čo chce. Peržanky majú taký ten sploštený nosík. Áno, majú kratučky nosík. A majú vlhľavku. potom troška problém jesť uh, vlhkú stravu, ako myslím, že konzervy a podobne, s tým, že by sa nejako zvlášť zašpinil, lebo mačka to neznáša, ona je veľmi čistotná od prírody, aj toto milujú ľudia práve na mačkách. Áno, no to milujeme, je ja na nejaké čistotná vonia, ale vždy ako sa veľa, ona vyumýva. E, nemajú, sú, v súčasnosti sú tie mačky tak však vyšlachtené a dávate aj pritom pozor, pokiaľ tie mačky chovate, musíte dať pozor, aby ozemala zdravé zuby, riadný chrup, a tým pádom ona sa, sa naučí jesť aj tým, tým, s tou tým, s tým, s tým papulkovakou Však My tiež nemáme huby pretiahnuté na pol metra dopredu, aby sme sa, sa najedli, tiež dokážeme. Je síce my sa tam máme lyžičkou, do dolu, ale chleba si odhryzneme. No ale, čo som chcela povedať? Spomínali ste zuby a toto mňa trošk, troška aspoň zaujalo, že skontrolujeme mačke zuby, Není to mm, ruky ohrozujúci zákrok? V pokiaľ ste na to naučení a robíte to tej mačke od začiatku, tak to nie je ohrozujúci zákrok. Ja som dobre z tých, že ja viem, že dokážeme dať tabletku každej mojej mačke do papulky, aj tie zuby kontrolujeme. V podstate všetky moje mačky kontrolujem každé ráno, keď idú jesť. Perské očky, mačky majú trošku nábeh na to, že im tečú oči, lebo majú teda kračité nosiky, takže im viacej tečú slzy z očí. Takže každé ráno asi každú mačku chytím, umieme oči, kúknem sa neučie v poriadku, či je zdravá, či sa hej niečo nestalo. Utriem tie oči. No a samozrejme, keď vidím, že či dobre je, lebo nie je, niekedy, keď sa dotknete papúky, cítim, že či ho náhodou zuby nebolia. Takže to treba takisto kontrolovať. A akože je je fajn možno už pri mačkách starších ako 3-4 roky si na to dávať väčší pozor a možno zbehnúť aj k veterinárovi, keď sa mu niečo nezdá, alebo papa papata mačka, alebo má možno papulku citlivú na dotyk, zbehnúť k veterinárovi a už sa dajú krásne tie zuby vyčistiť ultra zvukom, odstrániť z nich zubný kameň, pozrieť sa mm. na to, lebo môžu, môžu byť zapálené jasná. a niekedy už treba aj zuby vytrehnúť, no ako u ktorej mačky. Mm. Záleží Roz... od stravy, no. Rozprával som sa s veterinármi a tam práve mi povedali, že... Pri psoch sa dá odstrániť len zo pár zubov, ale mačky veľmi často prichádzajú o celý chrup. Ale za na druhú stranu, mm. no väčšinou staršie mačky, už keď povypadávajú tie zuby, to vypadne, ale to sú už potom nejaké mačky staršie nad 10 rokov. Hej, aj, aj mne sa stane, že tým mačkám niektorým vypadávajú zuby, ale to mm. sú už fakt tie, tie, staršie mačky, čo ozaj majú 10-12 rokov a viac. A s tými, čo sú mladšie, že dá sa teda vyčistiť tie zuby. A na druhú pokiaľ im aj vytrhať všetky tie zuby, že má náhodou pokazené, ale teda treba to kontrolovať, musí to vytrhnúť ten veterinár pod narkózou, e, Ta mačka sa dokáže nájsť aj bez zubov. Aj stále dokáže ona aj granule, sa aj konzervu. Už teda, keď je starčia, keď hovorím už o starej mačke, nie o dovoročnej mm. mačke, že ideme vytrhať všetky zuby, aby nás nehrízla. Hej. O, tak toto dúfam, že ani nikto nerobí. No. Pevne verím, že s týmto ste sa ani nestretli. Nie, nie, nie. Alebo zo zahraničia, aby to nikoho nenapadlo. Hej? Áno, zo zahraničia, čo som videl, tak chovajú rôzne... Nie sú to úplne mačky, to sú... Uh serval sa volá. Také, že áno. No, a tam také, sa robia všelijaké smutné veci, aby ich neškriabalo Áno, áno, že amputujú pazúriky a tak. A často sa to robí, viem, že aj v Amerike, akože veľa ľudí, že mačky doma amputujú pazúriky, čo je ozaj strašné. Hej, že, okay, čo je to mačka bez pazúrov, alebo teda bez tých no. pr prstíkov, že ich má no. takto. Pre nich je to v podstate prírodzené, že škrabú. Ako máte toto poriešené škrabanie? V každej miestnosti doma mám tie mačace stromy, škrabadla, takže kde sú tie mačky naučené si brúsiť pazúrky? No jasne, že občas poškrabu aj tú koženú sedačku, ak nie, väčšinou nie úmyselne, ale keď im prepne trošku, ja to volám, že sa naháňajú, hej, lebo ja to volám, že keď mačička ráno sa jej podarí dobrá vec na vecku, je vytešená, behá vám po celom dome a poodráža sa, tak keď občas skočí na tú koženú sedačku, tak ju zadrapne trošku, ale už zase to už každý majiteľ sa e, mačky doma s takýmito vecami nejak No, počíta, hej, ako si tým no, nič neurobíte. Keď si to takto zoberieme, tak v móde sú rôzne tie potrhané rifle a zodraté, <laughs> tak ono časom určite bude v móde aj potrhaná sedačka. Takže... Hej, ale tak, tak, dobre, no a v súčasnosti už je sedačka taká vec, čo si ho môžete raz za 10 rokov kúpiť novú. To som sa ja povedala. Netrápi no. ma to, hej, tak raz za 10 rokov si doprem novú sedačku. Není to ako nový dom. hej, však hodí sa vám doma, no už, už, čo máte robiť, lebo teda ak buď chcem mať mačky a bude mať domácnosť tip-top, alebo teda No, naopak, hej. Buď budem mať mačky a občas teda zatvorím oči pred nejakou malou nehodou, alebo chcem mať domácnosť typ a potom tam neviem, len ja sa budem jak vo výklade asi držať. Mm. Ja som, myslím, že už sme sa na toto aj bavili s Evou, že mačky nás učia tomu, čo sú nepotrebné veci na rámci našej domácnosti. A to, že si máme z kuchynskej linky upratovať a to, že nepotrebujeme mať toľko kvetov na parapete a to, že rôzne sošky a podobné veci, to sú zbytočné veci na zachytávanie prachu. Áno, áno. Máte pravdu. Ja som vlastne ešte najskôr, keď som bývala v byte, tak tie som mala plno tých, každý to pozná, plno tých takých drobností, sprostostičiek a poličvočok a všetkého. A keď prišli mačky a chlapia upratovania, tiež som prišla na to, že každý upratujem kvôli tomu, že to mám tak bobo zorganizované, tak keď som sa potom rozhodla pred nejakými 10-11 rokmi stavať dom, teda kvôli mačkám, aby oni mali viacej miesta mm. a ja jednoduchšie starostlivosť o nich, tak som v podstate celý ten dom trošku tiež prispôsobila mačkám. Takže ja v podstate relatívne, že keď umiem dlážky a pult pracovný v kuchyni, že mám upratané, keď ako... Všetko ostatné zrušila som poličky, takéto somarinky, ako jedna knižnica, na ktorej na samom vrchu sú vyložené také tie drobné složky mačacie, ktoré mi zostali, lebo to zase nevyhodíte. Takže to je tam, kde si na vrchu vyložené. A kde raz za rok tam zotriem prach, ale ostatné veci musia byť ľahko udržiavateľné. Alebo pri tých mačkách musíte, keď ich už máte viacej stichovate,ľ musíte aj častejšie umývať, že tú, tú dlášku v tom byte minimálne raz za dva dní musíme umyť aj ideálne každý deň, takže ako máte to, máte, to, dosť práce. Ale môžem sa pochváliť, že ja som jeden z tých chovateľov, ktorí majú doma aj pri tom stade mačiek, aj živé kvety dokážem ich mať. Počas roka, keď nie sú mačence, tak tie živé kvety mi celkom prežijú. Mm. Väčšinou, keď sú malé mačetka, ich pustím tam, že kde sú kvety, už teda keď chodia po celom dome, tak ich trošku zdemolujú, lebo si teda zoberú to, nejakú tú dracénu alebo juku, mm. alebo čo tam máte, že wow, akože preto malé mačiatko je to ideálny ten strom na škrabanie. Takže vám vysí malé mača na vrcholu nejakého toho kvetu. Takže kým tie mačence vyrastú, tak trošku ich takto terorizujú, potom tie kvetiny tak umierajú, tak ich potom za zatvorím do jednej miestnosti, kde mačky nechodia a tam sa potom zregenerujú na nejaký čas a potom ich zase vyložím. Takže ja tie kvety ešte nejak furt nejaké vydržia doma. <súdňujem> A mňa by ešte zaujímalo, že čo sa týka tých umývaní dlážok, veľmi často si ľudia kladú otázku, že či môžem využiť nejaké saponáty alebo nejaké extra, ako nazvime to chémia, lebo veľa ľudí preferuje to, že keď je tam lepka a prekrížené hnáty, tak to je najlepší spôsob, ako počistiť dom. Čo preferujete vy, alebo či máte najlepšiu skúsenosť? Používame ekologické čistiace prostriedky, mm. no niekedy je fakt, že človek to musí, mám dojem, že musím to zobrať s dezinfekciou všetko, mm. ale teraz súčasnosti sú ozaj a dezinfekcie také, že môžete mať pri tom tie zvieratá, že môžete dezinfekčný prostriedok, ktorý, ktorý pridáte si do toho, keď tú dlášku umývate, že teda môže byť aj ten dezinfekčný. A keď ja zase hovorím, furt je lepšie čistiť, čistiť, ako zase dezinfikovať, hej, lebo mm. najskôr, keď mám doma, že ja to volám nejaký ten, nemáte tomu čistú tú dlážku, najskôr ho musíte umyť, kým ju idete zdezinfikovať. Ono by to bolo najideálnejšie byť tak, že najskôr umiem čistiacím prostriedkom a potom by som na to mohla prebehnúť dezinfekčným. Lebo keď na to všetko, keď mám tú dlášku docapkanú, povyberané všetko a len hodí na to dezinfekciu, takže už tam často to, to až tak nevyčistíte. Hej? Akože, keď, aby som to neviem sa tak správne vyjadriť k tomu. Takže no. dôležité je umývať a čistiť čistiace prostriedky a potom sa to doplní nakoniec, keď je čisto doplní, to je do dezinfekciu. Mm -hmm. A čo sa týka takých veciek pre, pre, mačky, toto by ma zaujímalo, že ľudia veľmi často sa rozhodujú, že uzavretá toaleta, otvorená toaleta, potom máme 150 miliónov rôznych podstielok. Čo sa vám najlepšie osvedčilo? Je čo, pre mňa, keď som malinká mačiatka, začínam úplne s takými malinkými otvorenými záchodikmi, lebo malinké mačiatko, keď je príjmame, už majú tretí týždeň, štvrtý týždeň, začínajú pomaly vylizať z peliešku a už teoreticky môžu ísť na záchod. Vtedy majú len také malé otvorené misky, do ktorých si na to vecko chodia ale postupne im k tým menším miskám pridám krytý záchodik, ale kde mm. nie sú dvierka, aby sa naučili do neho chodiť. A potom už majú aj kryté záchody s dvierkami, lebo ich teda keď už pustím medzi dospelí, že už behajú tam, kde sú dospelí, kde sú aj záchody s dvierkami. Takže ja potom preferujem, že tie kryté záchody s dvierkami. Mm. Aj keď teda niektoré mačky nemajú radi tie dvierka, takže potom mám doma to tak podelené pol na pol, že niektoré záchody majú zaklapnuté dvierka mm. dole, že chodia, niektoré mačky chcú svoje súkromie, že musia mať chodiaci cestu lietačku do tých kryt tých záchodov a niektoré majú také kryté záchody bez dvierok, že teda si tam hmm. chodia, že tak je to zakryté. Keď ich máte veci je dobrý ten krytý záchod, tak je to také kultúrne, hmm. že to doma vyzerá. Spomínali ste mačiatka. Ako vychádzajú mačky s cudzými mačiatkami napríklad? Ja mám našťastie dobré mačky doma, sú dobre vychované, nekonfliktné, také ako ja, lebo vždy hovorím, každé zviera sa podoba na svojho majiteľa alebo prebehne, preberie jeho povahu. Takže ja mám v podstate, zvieratá majú všetky prístup všade. U mňa v dome akurát kocúri chovní majú svoju vlastnú izbu. A, zaz, a teda vš, sú tí kocúri spolu v jednej izbe, že sú tiež dobrí, že sa nebijú. Ale vlastne tí kocúri sú tam zatvorení iba kvôli tomu, hlavne kvôli značkovaniu. Lebo teda niektorí kocúri značkujú a kúpovať si raz do mesiaca nový televízor na to nemá nikto. Alebo nejaké tlačiareň počítačovú a takéto veci. Takže kocúrikovia musia byť preto zatvorení, majú svoju izbu, ktorú dokážem mu každý deň umyť, je to vydláždené, majú, majú tam všetko, majú francúzské okno, obrovské škrabadlo, majú tam postel, vecka a v podstate len takú, akože majú aj klasické dvere, ale na tom sú ešte také sieťové dvere, takže tie boli otvorené, takže sú ešte takto v kontakte s ostatnými mačkami a keď zase ku nim idem, tak väčšinou niek, niektoré tie normálne mačky z domu prebehnú k tým kocúrom, že idú ich pozrieť na nejaký časej, takže oni si takto chodia hore dole, že iné mačky môžu kocúrom. Akurát žila kocúry nemôžu vybehnúť vonku, lebo teda... Uh, lebo. Je tam nejaká interakcia, takže Aha, určite ano. sa oni No, Takže oni sú spolu naučení. A tie vlastne mačky ostatné si chodia, tie staršie vykastrovené, tie matky lebo mladé majú, sú zvyšok domu, že majú prispôsobený, že behajú v obývačke, aj teda v kuchyni, čo, čo mm -hmm. je otvorené. A malé mačiatka, keď ich mám, tak sú spálni, ale spálňa je otvorená. Akože tá matka s tými mačiatkami je v tej, tak, má takú pôrodnicu, takú mm -hmm. špeciálnu bodku, krabicu, kde s tými deťmi, tým sú také malinké a ostatné ale mačky chodia k ním a chodia ich pozerať, takže e, sami ako nebijú navzájom ani nič. Akurát teda niektoré mačky nemajú radi moc iné mačky, nie že by ich byli alebo čo, ale tak keď prídu niektorí takí pozrieť, keď napríklad príde na devonské mačiatka pozrieť veľký menkún, čo mám doma, tak tá devonka ho nemá rada, normálne taká malinka devonka, dvojkilová, toho desaťkilová devona vyženie z tej izby, že utekaj ty preč ty mi tu chodiť nebudeš. Ale bežne, ale nebijú sa, niekto sa nebije do krvi, toto len také, že wow, hmm. že musia si povedať svoje. Je aj medzi tými mačkami nejaká hierarchia? Že hm, toto je... Teraz budem tak veľmi polemizovať, ale že toto je alfa a túto po počúvajú všetci ostatní, alebo je to taká demokratická spoločnosť? Um. Je to relatívne demokratické, akurát niektoré tam majú také výsady, že niektorí sa snažia robiť, ako že ja som tu šéf a bude po mojom, ale zase vtedy to musím trošku ukočirovať aj ja, ako lebo akože nemôžem tam mať nejaké také, že aby tam niekto rozkazoval, aby sa tam potom tie mačky nejak byli alebo si robili zle, pretože nechcem niekoho zatvárať si stol, alebo do klietok, do pivnic, alebo neviem, kde fakt, že všetci sú voľní, majú to otvorené a musia spolu vychádzať. Ako niekedy je to sranda, lebo že aj tá mačka je taká, že má zvláštnu povahu, že spia dve spolu v jednom peliešku umývajú sa, hej, jedna druhej umýva uši, oblízujú sa, chvíľu 5 pe minút podriemu, potom sa jedna zobudne, čo je prejde z na to druhú capne po hlave, hej, uchom, ujdu od seba. Ale to je všetko, hej, že to je len také, že no, jak babi na trhu, keď sa hádajú. <laughs> A čo ste si všimli, kto má tak lepšiu povahu? Kocúri alebo mačky? Či je to veľmi individuálne. Je to, úplne, je to indiv individuálne ono, tie mačky, keď máte doma, mačky, mačance, môžete možno k ľudským deťom prirovnať. Nemôžete povedať, či má chlapec lepšiu povahu ako dievča. Všetko záleží od výchovy, od toho proste, ako sú vedené, ako žijú, ako fungujú. Takže nemôžem povedať, či sú mačky lepšie, či sú kocúry lepšie. Je tu o to, kto vám padne do oka a, a, oni majú povahu všetky fantastickú. Je niečo také, čo by ste chceli určite odporúčiť alebo minimálne dať nejaký návrh na zamyslenie pre ľudí, ktorí zvažujú, či už budú chovať mačku, alebo už majú mačku doma, že na čo by si mali dať určite pozor? Alebo na čo by nemali zabudnúť? Možno ja napríklad doporúčam vždy ľuďom, ktorí majú v pláne, že si kúpiť mačku, nakontaktovať sa na nejakého chovateľa mačky, mm. dneska cez internet nájdete všetko, či ste si už vybrali plemeno alebo nie. A, a ísť k nemu domov na návštevu, pozrieť sa, ako žijú tie mačky a vlastne si uvedomiť, že, či, treba, že, či toto chcete. He, lebo, mm. lebo sú takí ľudia... Ja tým, že moje mačky často kúpem a všetko riešim a nemám problém si každý deň povysávať, nemám doma nejak veľa chlopov z toho, ale predsa občas ten chlop z tej mačky vypadne. Máte ľudia, ktorí sú úzkostlivo čistotní a on neprežije, že má tri chlopy od mačky na sedačke, takže pre takýchto je možno lepšie si rozmyslieť, či tú mačku ozaj mm -hmm. chcem. Potom síce mám inú možnosť, môže si kúpiť mačku bez srsti, keď mu srdce prekáža, ale zase tú mačku bez srsti musíte sa o ňu špeciálne starať, musíte ju tiež pravidelne kúpať minimálne raz do týždňa. A, takže nie je to také jednoduché. Tak je mm -hmm. dobré ísť treba sa pozrieť chovateľovi domov, poradiť sa rozhodnúť sa, ako mám ja povahu, aká povaha mačky sa ku mne hodí. Lebo ty, ja, ja, to hovorím tak, že mne proste vyhovujú tie perské mačky, exotické mačky, lebo sú veľmi múdre, sú veľmi inteligentné. A v podstate sú také tustučky, ale nevia, ja to volám, že tak ako ja. <laughs> Hej, že to si tak vyberiete k sebe. A potom, že keď sme rozmýšľali, či, toho Devon Rexa, že či chceme domov, to už je také temperamentnejšie. Mm. A treba je brčkať. Dobre, ten je brčkavý ako ja, je aj strašne smiešný, tak tie sa mi to hodí. Mm. Ale aj tá povaha, aby sa doplňala s človekom, okay. či to chcete, hej lebo máte veľké mačky, pomalé, potom sú iné, temperamentnejšie, niektoré sú viacej uvrešťané, že nahlas mravčia, moc sú aktívne, ja banské veľa rozprávajú, mm -hmm. siamky veľa rozprávajú, niektoré sú fakt veľmi aktívne, pre niektorých nemôžete mať doma ani žiadne záclony, ani nič. Takže no, treba sa poradiť s chovateľom, ísť k nemu domov. A poradiť sa, fakt spýtať sa a myslím, že tá osobná návšteva hmm. je najlepšia. Ja napríklad u mňa doma privítam každého, kto chce nejakú radu o mačkách alebo sa pozrieť, ako mačky doma žijú a fungujú, aj keď to treba si chce kúpiť takú mačku, ktorú ja nechovám, lebo teda tým, že môžem im perské, exotické alebo devondrak si ponúknuť, ale on si chce treba kúpiť, treba chce britské mačiatko, ale akože nemám problém, že príde ku mne domov, mu poviem, čo potrebuje tej mačke, ako má ma zabezpečiť domácnosť a nech sa kukne, ako teda funguje domácnosť s mačkami, aj keď teda ja som maček mám ako viac mm. ako bežní ľudia. A Alebo ešte by som povedal, že dá sa ešte poskytnúť domov mačke z útulku alebo z dočasky. Ale treba sa na to pýtať určite, aká je tá mačka. Určite tam, to, je, to, máte to isté, to doporučujem každému, lebo dneska ľudia, ja som taká, také človek, tiež že sa mi veľmi nepáči, že sú plné internety rôznych mačiek, akože čistokrvných bez PP, že za to ľudia vyhodia peniaze a potom prídu na to, že to bola množka, že s čistokrvnou mačkou to nemá nič v poriadku. Takže ozaj, že doporučujem takisto navštíviť chovateľa, pozrieť si doma, ako funguje, kúpiť si čistokrvnú mačku alebo teda potom tú mačičku z útulku, keď nemám akože nejakých 500-600 eur na to, aby som si doprial tú čistokrvnú mačku Uh, tak uh, veľa radosti vám urobí krásna domáca mačka, mm. vibrácií, tých je takisto plný internet, dočasky, útulky. Ja sama mám doma momentálne vo vnútri tri mačky domáce, ktoré tak nejako sa tam votrili ku mne a už tam zostali, takže aj Vybrali tie sú so takisto úžasné. Áno, oni si našli mňa tiež. <laughs> ja vám ďakujem za veľmi super rozhovor a zaujímavé informácie. A pevne verím, že budú vám mačky veľmi, veľmi dlho robiť naozaj radosť, lebo vidím, že ste načenec pre tento druh zvieraťa vo všeobecnosti. Srečne ďakujem a dúfam, že takých načencov bude ďalej viac a viac. Pevne verím aj ja. ja. Našim dnešným hostom bola Katarína Báliková a vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom. A v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti a zaujímavé informácie nájdete aj na stránke starajmesa.sk.